Šindel je drevená doštička, vytvarovaná do určitého, jak by som to povedal, tvaru, ktorá sa pokladá na strechu, aby nezatekalo do domu. Šindel je aj drevený, ale sú dneska už aj tzv. Tie plastové šindle, takže už je to náhrada za ten drevený. Drevo používame buď biely smrek, červený smrek, alebo jedla. Výber dreva je veľmi dôležitý. V lese je hociaké drevo, musíme si ho vedieť vybrať. Začíname štiepať šindle. Dáme si kláta na polovicu. Sa nesmiete bať. Takže tú polku na štvrťku a môžete byť smelo. Výborné. No a začíname štiepať polotovar. Môžeme. No toto si troška upravíme. A taký druh šindla inakší kus. Takzvaný konusak. Dobre. Hlavne ho nájsť, vedieť, že to je ten pravý strom, ktorý nám treba. A musí mať medzi vencami 50 cm alebo potom 40 cm. Podľa toho, akú dĺžku potrebujeme. V našom kraji sa robia, strúhajú šindle 40-ky, 50-ky. Takže s týma šinglovkami, jak to u nás povieme, alebo po vašom stružliny, dávame to na rozkúrenie do pece. Alebo niektorí ľudia, keď chodím po remeslách, si to berú, že to buď do domu, akože im to vonia, alebo niektorí dávajú to do šupolia. Takže máme naštiepané drevo na hrubo, takzvané polotovary, takže ideme strúhať na strúhací stolok. Šindel si dáme do stolčeka, upneme, pritlačíme s nohou a začíname strúhať bok šindla. Rovinu, aby nám potom drážka, ktorú budeme robiť, pekne sadla. Teraz ideme prednú časť. Pekne do hladka, do rovna. Ideme samozrejme podľa vlakna. Dobre, otočíme si ho. Čiže polku sme zrobili, ideme druhú polku, to isté, opakujeme. Tiež pekne podľa vlákna. Pozrieme, či ho máme troška aspoň rovný. Takže druhú stranu. Takže máme to zrovnané. Ideme vrchnú časť. No a sledujeme si už aj hrúbku šindla. Aby sme mali. Aby nebol príliš tenký. Dostruhneme, pozrieme, hrúbka toho špica tej strany môže byť 4-5 mm, aby to neshnilo tak rýchlo. Tak, no a šindel máme skoro hotový. Hlavne ma inšpirovala práca s drevom, bavilo ma to, aj ma to baví. Naučil ma to môj starý nebožký, starý otec. Takže oni mi všetko ukázali, jak sa strúha, čo sa robí, kedy, kde, jak. Je ešte aj dôležité si vybrať, vedieť vybrať v lese strom. To jednoducho musí sa človek naučiť, to nie je len tak, že prídem, áno, toto tu vychádza medzi vencami, zrežem a je to zlie. Hej, začne uchádzať. Jednoducho, musí sa to človek naučiť. Ja som to všetko odkúkal od starého otca. Oni ma to naučili, dlhé roky som to robil.
nemáme len rovné strechy, klasické sedlové, ale máme aj strechy do ihlanu. Čiže na to sa používajú takzvané konusové šindle. Na jednej strane je užší, na druhej strane je širší a pekne to vytačame do poloblúka, ako nám treba. Pri samotnej pokladke máme pri sebe takisto strúhací stolček a pahovací stolček a si ho potom prispôsobujeme podľa danej strechy. Takže ideme teraz strúhať tzv. Ten konusak. Je to ten istý spôsob, jak aj pri tom klasickom, len je tam tá šikmina a je trošička upravený. Dobre, máme ho nahrubo a klasický šindel. Teraz ideme si zrobiť podľa toho, aký nám široký treba z jednej strany na druhú. Robia sa užšie, širšie. Vravím podľa toho, aká je strecha. Takže máme konusak na 3/4 hotový. Na 85%. Tak kuší to jak profesionálne, by som povedal, tých 25 rokov. Predtým som rozstrúhal so starým otcom nejakých 6-7 rokov, kým som sa to naučil. Nebolo to jednoduché. Dostal som aj po rukoch, keď som dačo zle zrobil. Jednoducho, musel som sa učiť. Keď som to chcel robiť, musel som sa to učiť a naučil som sa to. Naše výrobky môžete vidieť napríklad... Robili sme zakázky do Nemecka. Potom sme mali nejaké striežky v našej obci, na studničky, v Žďari sme mali, máme jednu strechu, ešte je vždy, po tých rokoch, čo si upamätám. V Starej Ľubovni sme mali dve strechy. Vyučený som strojný zamočník, čiže od železa. Len to drevo ma dajak priťahovalo viac, jak to železo, tak som sa začal tomu venovať tak hĺbšie troška. No a keď to začali starý otec s týma remeslami, jak to začali chodiť, no tak som potom postupne začal s nima chodiť aj ja. No a jak starý otec nás opustili, tak som to prebral po nich potom ja. No a chodím už dlhé roky. Šindel máme na 80% vystruhaný. Schádzame zo stolčeka strúhacieho, prechádzame na stolček pahovací, takzvaný drážkovací. U nás sa to povie drážka paha. Bereme šindel, dáme si ho do večka, do zveraku. U nás sa to povie pobíjačka. Kuchneme ponom, ono sa nám zakliesní. A ťaháme prvý ťah. Ide nám to pekne celkom rovno. Lebo a ťaháme teraz smerom ku sebe. Skoro. Od 3/4 k sebe, takže ho teraz otočíme, asi pobijeme s pobíjačkou a dorobíme tú takzvanú pahu, tú štvrtinku, čo nám zostala. Takže drážku máme hotovú. Na skúšku, chlapi, dáme to tu, kladáme ho do drážky, pribuchneme. Sedí pekne rovno, jedna, druhá strana. S vystruhaným šindlom sa potom ukladalo takto tuna a sa sušili. Až dovtedy, kým neboli suché. Nesmeli byť na priamom slnku, radši v takom jak pod strechou, v tieni, ale naprievané, hej, že fúkal vietor, on potom ten šindel stratil vodu a vyschol. Po vyschnutí asi cca 2-3 týždne sa šindel ukladal do tzv. Klietok. Keď boli užšie, vošlo viac, keď boli širšie, menej, hej. Tak toto sa uložilo po vyschnutí do tzv. Klietky, do výšky asi človeka približne. Troška sa to zaťažilo a čakalo na gazdu,
dneskajšej dobe najhorší problém je naozaj s tým drevom. Potrebujeme na to naozaj ačkové drevo, krásne, rovné, hladké, bez halúzií, aby tam čím najmenej skoro vôbec halúzie aby neboli. Lebo tie halúzky potom môžu vypadať a šindel začne pretekať a strecha sa znehodnotí. A čo sa týka toho, komu to zanechať? Tak vie to robiť môj syn Kristián, robí to od 9 rokov. Začal ako 9-ročný prvý raz, bol so mnou vo Spiske Novej Vsi na dni Spiska Nová Ves. Tam ako, vravím, 9-ročný prvý raz ťahal váhu. Potom som ho troška zasvetil aj do strúhania šindlov. Takže vie to on, aj on robiť, len on má iné záujmy troška s drevom, vyrezuje a takéto veci. Ináč to remeslo pomaličky, ale isto aj zaniká. Lebo nemá to kto prebrať. Dneskajšia mládež nemá o to záujem. Ja nevravím, že všetci, ale drvivá väčšina nemajú záujem o robotu, čo sa týka dreva, spracovanie dreva a tak ďalej. V prvom rade pevné nervy, dostatok peňazí, že mládež dneska tých peňazí niet. Chuť do roboty, to musia mať, bez toho to už vôbec nepôjde. A snažiť sa to naozaj naučiť sa, keď začne robiť to, čo ho baví, naučiť sa to poriadne robiť, neodflaknúť. Ja som sa musel učiť takisto poriadne robiť. Starý otec ma bili po rukov, keď som plánodáčo zrobil. A som sa naučil, si myslím, za tie roky už dosť kvalitne robiť. Takže asi takto by som hrnul.